Firma Yanfeng Trencin je jedna z najväčších vývojových a testovacích centier na Slovensku. Robíme pre najväčších zákazníkov na svete, ako je BMW, Mercedes, Maserati, Porsche a veľa iných. Vyvíjame interiérové diely, ktoré budú na trhu o 2 až 3 roky. Sme mladý dynamický kolektív, ktorý pracuje v medzinárodných tímoch. Práca je vhodná pre expertov technického smeru, ako aj absolventov technických univerzít. Ahojte, ja som Roman. Počas štúdia na vysokej škole som tu praxoval a vďaka super kolektívu a zaujímavým projektom som tu ostal pracovať. A už to bude skoro rok. Na svojej práci oceňujem, že mám možnosť cestovať po našich výrobných závodoch, ktoré sa nachádzajú po celom svete a tam sa vlastne naozaj stretáva tá teória s praxou. Pracujeme v CID programoch Katia a Enix. V prípade CAE je to preto všetkým Altar Hypermesh. Naše pracovné prostredie neustále zlepšujeme a našich zamestnancov si veľmi vážime. Sme moderná firma s množstvom benefitov, ako napríklad home office, flexibilný pracovný čas, 5 dní dovolenky navyše a iné. Práca na testingu je pre mňa veľmi inšpiratívna z rôznych dôvodov. Jedným z nich je, že sa môžem podieľať na vývoji dielov, ktoré budú o pár mesiacov alebo rokov na cestách. Tá práca je veľmi rozmanitá. Tých testov, ktoré tu vykonávame, je veľmi veľa. Pre mňa veľmi dôležitým dôvodom je práca s ľuďmi. Komunikácia s mojim tímom tu v Trenčine a samozrejme komunikácia s kolegami z rôznych iných oddelení. Naša neziskovka IS for Help podporuje projekty v oblasti vzdelávania a sociálno-ekonomické skupiny a jednotlivcov.